Igor Zelenaj vyhrál kvalifikaci, první kvalifikační zápas na Advantage Cars. Tak jak je spokojný s tímto zápasem? Tak som to nečakal, že vyhrám v podstate, lebo som teraz si dal 3 dní von a nič som nerobil, lebo som mal trošku problémy s predlaktím. Takže v podstate som sa rozhoral nejakých 10-15 minút pred zápasom, išiel som na to, ale som bol prekvapený zo seba, že som dokázal pomaly 2-3 hodiny bojovať na singli, čo sa v podstate mi dlho nestáva, lebo do singla som v podstate dlho už nehral. Ale je to mladý chalán ešte, čiže neskúsený, takže ja som trošku ťažil zo svojich skúseností a tak nakoniec som to vydrel a dobojoval a vyšlo to. To predlokti vás nejak obmedzovalo? Přece len bola to dlhá bitva? Tam ma to väčšinou bolí, keď začínam hrať nejakých prvých 15-20 minút, potom to už ten adrenalín, keď trochu stúpne v telo, tak je to už viac menej bezbolesné, ale nejako ma to neobmedzuje potom, ale človek to má stále v mysli, že to má nejakú tú bolesť tam na tom predlaktí, ale tak bojoval som a vyšlo to. Tedy, když máme úspěšně kvalifikaci za sebou, tak jaké jsou ambice do toho turnaje, do tohoto turnaje? Tak ještě jedno kolo musím vyhrát zajtra v finále kvalifikací, ale tak to pro mě není důležité. Pro mě je hlavně důležité, aby som tu vyhrál štvorhru a na to jsem se sem prostě přišel a soustředil, takže to je taky doplnok, aby jsem se trošku rozohral před tou štvorhrou. Čtyřhra probíhá kdy? Přeci jenom je potřeba nějaký odpočinek? Tak začíná to od pondělku štvorhra, takže zajtra neděla. Ještě hrám jedného singla, takže uvidíme, ako natrénovali mám čosi, takže nie je to také, že by som potreboval nejaké voľno teraz. Tak aj sa daří. Ďakujem. Díky.